Ahoj, na predaj tento pekný F150 v čiernej farbe, výbava XLT s krátkou kabínou a dlhou korbou. Aká je výhoda? Výhoda je, že na túto korbu sa zmestí 3 m štvorcové nákladu. Má 2-metrovú korbu, ale malinká nevýhoda je tá, že vzadu je trochu menej miesta. Dvere sa otvárajú takto. Deti sa sem zmestia a dospelí takisto, ale už taký 100-kilový by mal možno problém. Vozidlo je vybavené 10-stupňovým automatom, má vyhrievané sedadlá, nájazd je iba 77 000 km a dlhodobá spotreba, ako vidíte, je 12 litrov na 7000 km. To je nejakých 13 litrov plynu. Napriek tomu to má veľmi dobré zrýchlenie a nájazd aj 500 000 km. Je tu motor 2.7 EcoBoost a ak hovoríte, že je slabý, tak sa príďte na tom previesť a uvidíte. Čo sa týka výkonu a zrýchlenia, má to nejakých 6 sekúnd zrýchlenie pri váhe 2200 kg. Čiže za mňa veľmi dobré auto s dobrým úsporným motorom, ktorý potrebuje len výmenu oleja každých 10 000 km, alebo aj menej. To je celá jeho údržba. Auto má celkovo hliníkovú karosériu, takže nikdy vám to nezrdzavie. Okrem toho sme ho ešte teraz upravili, celý podvozok je prakticky bez rdze. Nejaké drobnosti sa nájdu, ale to je všetko. Je tu nádrž plynová, ktorá má 120 litrov, celých 120 litrov sme tam natankovali a sem je ťažné na 3,5 tony. Takže ak máš záujem, volaj, píš, pozývam ťa k nám. Všetko prebehlo podľa mojich očakávaní. Nemám čo vytknúť, má krásne autá. Veľmi výhodné podmienky, veľmi dobrá cena, auto v super stave. Pán Dušan, neskutočný prístup. Neskutočný prístup.